O chvíľu. Naša Dorka je múdra a šikovná. Pomaly jej chystáme výbavu. Kto ju dostane za ženu, ten nebude banovať. Prosím. Ale radšej vás nechám samých. Dorka, no, maj sa k nemu. Kupko, jaj, svedčí vám to. Tak ja idem. Do paroma. Zubatá je tu. Alžbetka, utekaj! Ahoj, ja... Necháš ju, Zubatá! Nechaj ju! Nemehlo. Ani som jej nemusela podložiť nohu. Lenže on je stále šikovnejší. Nechce ma, chce len ju. Jej tak chce len teba. Počúvaj, Zubatá. Už sa nikdy neopováž na ňu siahnuť. Nikdy, počuješ? Dobre.